Arabus, som účastníkom turné Edweapon Wars. Boxujem pod vedením mojho trénera Braňa Poliaka, Elite Gym & Friendship. Táto ponuka na tento turnaj ma veľmi zaujala, keďže hlavnou výhrou je pobyt v Tajsku s tréningami. Veľmi sa teším na všetkých divákov, hlavne na mojich fanúšikov, bude hukot, pretože v ringu bude riadny boj.